Čaute ľudia, moje meno je Richie LP a vlastne dneska ideme hrať s Tamperom a ideme robiť ten event. Robím ho väčšinou, robím iba vo videách, som na tier 11 a musím dať 15 zápasov vo Team versus, aby náš tým vyhral ako. Čo plánujem? Plánujem si kúpiť to brnko, no teraz to body, čo je to USA za 3 €. Potom no to si nekúpim. Potom anti-explosive pack a warrior pack. Warrior pack za 10 € a anti-explosive za 10. Takže tak si to plánujem kúpiť. Sťahnem si inú verziu. Tam, kde bol warrior pack, to si stiahnem. A kde bol anti-explosive pack, tak to si stiahnem. Kde bol anti, tak to je 2.3.0 alebo 2.4.0, to neviem presne. Warrior pack, neviem, ten bol 2, neviem jak to bolo, proste ja sa kúknem, stiahnem si tie verzie, kde boli tie packy a stiahnem si to také, akože. Lebo chcem vlastne ku tomu Tamperovi chcem veci vlastne. No ten chce asi tímovať. Nekúte ho, vy debili, No vidíte, ten má to USA brnko. Neviem, možno si ho kúpim, možno nie. Som nejaký debil, ja sa koľkokrát s tým zabijem sám. A vidíte, tam ten má minigun. Idem mu rýchlo pomôcť. No nevadí, zabil som aj seba pre istotu. Dúfam, že tu bude bežať nejaký oný. Tento boss zoberie aj moje aj jeho pointy. Nubo. Ten je proti nám, Chávez. Měl automatic shotgunu, no to je nubák. Tak ten to ma dal. Možno si pôjdem kúpiť ešte dneska ten anti-explosive alebo warrior, ale anti-explosive si chcem kúpiť a anti-explosive a warrior pack si chcem kúpiť, takže dúfam, ježiši, ja som ale creepel. Dúfam, že mi na to idú lolové. Dokopy by to malo stať 20 €. Ja to urobím tak vlastne, že nainštalujem si verziu 2, neviem, proste nainštalujem si tú verziu, kúpim si to, nainštalujem si túto, dám si restore, purchase, nainštalujem si tú novú verziu, tú ďalšiu akože teda a kúpim si tam ten Warrior Brazilian a mám potom naspäť túto, takže takto chcem urobiť. A ešte vlastne, no do piči, a ešte vlastne to, najprv si chcem kúpiť ten anti-explosive, až potom ten warrior, prečo si chcem kúpiť tieto dva peky. Lebo chcem tú peknú headku, čo je tam, sa dá dostať v tom peku proste. A tú headku budem používať, lebo tá vám skoro nič nezobere. No, moc vám to nezobere, keď strieľate si s Tamperom pod nohy, čiže budem používať aj lekárničky. A potom ešte, prečo chcem warrior pack, vlastne, lebo je tam redukcia 60 proti blunderbuss na nohaviciach, a redukcia proti revolverom, neviem koľko. Prečo som sa jediný? Aha, zabil som ešte niekoho, double kill.
Takže tak, je to dobré podľa mňa viete čo myslím? A ešte tam redukcia, tuším, že proti shotgune má to všetko speed dokopy 21, takže to je docela dobré, tak aj preto si to chcem kúpiť. Keď stretnem nejakých pánov napríklad. Ale nie je zlý tento minigun. Totálne sa mi nechce dneska točiť. Ale točiť budem. Dám si Dual Stake Launcheries. Toto bude posledná hra, čo teraz. Akože toto bude posledné kolo, lebo dneska bude viacej tých videí. Včera som sľuboval, že natočím viac videí. To prepáčte, ale nenatočil som. Nemal som čas. Dneska dúfam, že ten čas mať budem. Ak nebudem, tak prepáčte. Dobre, kámo, s tebou budem friendly. Ty koľko, nekill ho. Ty si jebnutý. Takže teraz si zapnem sporter a uvidím, že čavo si vyjde s tým gulometom. To není on. Takže takto si ho pekne dáme s duálkami. Oni majú čava s Battle Ramom, tak to budem v píči. Nevadí. Ja som ho trafil. Lol, neviem, či ste to videli, ale trafil som ho. Sice nezabil, ale trafil. Takže už vyhrávame. To je Greyhawk. Ježiš, tento ma zakýlil. No, ja to tak vidím, že asi si dám Tampera v Maseru. Ja som ťa nezabil. Ty kokos, čuvom tebe. Ja viem, že ten Greyhawk chce byť friend, ale musím si zobrať iba flarga, nič iné mi nezostáva teraz. To je jasné, že hej. No nič, takže poďme. 15 sekúnd do konca to ma už nestihnú ani zakiliť. Koľko točím? 8 minút. Ešte jeden bod získajme. Jeden point. Do píči. Prečo je tu drav? Dobre, no ešte si dám. Nedám si už kašľam na to, lebo idem točiť ešte viac. Potom dneska teda. Takže to je asi všetko. No. To je asi všetko k dnešnému videjku. Takže vidíme sa pri ďalšom videu. Čau.